Stolnotenisový oddiel Stavo Impex Holíč usporiadal v sobotu 30. apríla úvodný ročník turnaja v stolnom tenise o pohár primátora Holíča. Po úvodnom vyžrebovaní súperili súťažné týmy v dvoch skupinách systémom každý s každým. Víťazom prvej skupiny sa stalo A mužstvo Stavo Impexu Holíč, ktoré porazilo oddielové B mužstvo Isokol Skalica rovnakým pomerom 5-1. V druhej skupine vyhral celok Propria Kúty, keď zdolal Galantu i Stavo Impex Holíč C. Víťazi oboch skupín sa stretli vo finále, v ktorom jasne dominoval domáci tím. Stavo Impex A porazil Propriu Kúty 5-0 a stal sa víťazom turnaja i neoficiálnym majstrom Trnavského kraja. Za celkové prvenstvo si zároveň odnesol aj putovný pohár primátora mesta Holíč. Kúty obsadili konečné druhé miesto a stali sa neoficiálnym majstrom okresov Skalica a Senica. Na tretej priečke sa umiestnil Metalfin Galanta. Ďalšie dve miesta obsadili B a C mužstvo Stavo Impexu Holíč a celkovo šiesty Sokol Skalica. Jan Skala v mene organizátorského tímu poďakoval primátorovi i jeho zástupcovi za spoluprácu a vyjadril nádej, že turnaj bude mať v Holíči svoje budúcoročné pokračovanie.